Zdravím všetkých, ja som Klej, vítam vás pri ďalšom pokračovaní Teratechu po dlhšej dobe, po sakra dlhšej dobe. Ja som trošku upgradoval to svoje autko, teraz potrebujem sa dostať ďalej. Budeme hľadať nejaké dôležité ciele a také veci, ktoré by sme mohli zlikvidovať. Pardon, ja tu mám ešte takú menší technický problém, pardon, to som mal vypnúť. Ja si zoberiem toto so sebou. Neviem, či som to robil v minulom dieli, nepamätám si to. Ešte to stále trošku laguje, takže bohužiaľ neurobím s tým nič. A ideme polikvidovať všetkých možných nepriateľov a nájsť nejaké misie, ktoré by sme mohli splniť. A potom sa pokúsime dostať k tomu lietadlu. Moje auto je tak trošku neohrabané, nechápem z akého dôvodu, proste tie kolesa vôbec nešlapú. Tamto je otáznik, ideme k tomu otázniku. Dúfam, že sa nám to podarí a budeme mať aj dostatok nabíjania k tomu, aby sme mohli robiť ďalšie veci, áno, presne tak. Tu sú ďalšie vozítka, pozrite sa, koľko ich tu je. Neuveriteľne veľa. Musíme ich zlikvidovať, musíme zobrať ich všetky súčiastky, ktoré by sa len dali použiť. Ja si tento somar postavím dole. To je automatická strieľňa, jaj, tak to preto po mne sype. Dobre, už to je zlikvidované, tieto autička sú tiež zlikvidované skoro. Mám trošku vybavenie na tých kanónoch trošku lepšie, ako to bolo minule. Pardon. Už som ho trošku zlikvidoval. Wow, trošku som to posral, tak, dobre. Zlikviduj ho, dobre. O, trošku som si ho dotentoval, dobre. Všetko zlikvidované, dobre. Nech sa toto nabije, zoberieme tieto súčiastky, možno sa mi to zíde na nejaký automatický kanón, alebo niečo také pri svojej základni. A pôjdeme trošku do ich revíru. Vidíte, moje auto trošku neohrabané, chcelo by to nájsť nejaké lepšie pasy, alebo niečo také. Ukradneme im všetky tieto súčiastky, ktoré budem potrebovať potom na naše vozítko. Wow, toho sme dosť ukradli, dosť. Presne, z takéhoto dôvodu, že tu je toľko miliónov súčiastok, ktoré treba zlikvidovať a teda respektíve použiť. O, možno, že tohto zničíme. Tamto sa ďalší spawnul rovno pred nás. Naša kapacita našich kanónov je trošku mobilnejšia. Wow, to čo je, ty kokos? To je nejaký zvláštny robot, ktorého by sme mohli zlikvidovať. Má nejaké dôležité súčiastky? Nevyzerá, že by tam bolo niečo zaujímavé. Mohol by som to síce teoreticky zobrať. Dať si to na svoje vozítko, ale ako to použijem, neviem, pretože toho mám strašne veľa už na sebe. Tak, dobre. Momentík, toto je čo? To je nejaká riadiaca jednotka alebo niečo také. Gyrostabilizátor, Ja to vezmem, možno sa to zíde. Momentík, nedá sa to tu nikde položiť? Nemôžem to asi ani na nič položiť, že? Nie, dobre. Serieme na to, nech to zoberie ten náš zberač. Bez toho zberača proste ani na krok nejdem. A vidím, že hen tam sú nejaké platne. Nechápem tým platňam, uvidíme, čo tam je. A mal by som nájsť nejakú zasúku. Mal som si so sebou zobrať aj radšej elektrický konektor, teda solárny panel. Tu sú nejaké zvláštne veci na tej mape, neviem, čo to vôbec je. Zlikviduj ich. Tu pôjdeme potom ťažiť, neviem, čo to konkrétne je. Ale ja sa chcem pozrieť trošku ďalej za túto mapu, neviem, kde som sa to dostal a kde som. Pôjdeme trošku ďalej, dúfam, že sa tu nestratím. Wow, stromy padajú jak hrušky. Tuto po mne idú stále jak blázni. Ale už im zdrhám. Vyzerá, že tu sú nejaké dôležité nejaké veci, ale... Aha, tamto je niečo veľké, na to sa musíme pripraviť. Áno, tu je solárny panel nabíjací, super, tak to bude super. Dáme si tam aspoň nabiť batérie. Len po ňom prašte, tak. Aha, to je nejaký držiak. Ono to vyrába štíty, tak to je paradička. Môžeme si obrniť takto svoje vozítko. Tento maník je trošku húževnatejší, než som čakal. Wow, len do ňoho si... Áno, už sa rozpadol, krásne sa rozpadlo, rozletel sa na všetky možné strany. Zober všetky tieto možnosti. Aj toto by som chcel zobrať, nemôžem to ale zobrať, bohužiaľ. Aha, to sú asi štíty na tej mape, dobre, už to berie. Ten náš zberač. Wow. Celkom fajné. Tých blokov bude mať neurekom teda, to musím uznať. Aj to nemôžem až prichytiť, že? Možno takto? Nie, nedá sa, dobre.
Hoď ho tam, dobre, a máme všetko pozberané. Ideme ďalej, ideme ďalej. Uvidíme, kam sa až dostaneme. Potrebujem nájsť ich základňu. Pokiaľ vidím. Nájdi svoj storage blok. A kde ho asi tak mám nájsť? Neviem, uvidíme. Fuck you, trošku som do toho napálil. Do tohto, s týmto sa nechcem zabávať, s týmto ma nikom... Tak ten do mňa šije riadne. Riadne do mňa šije. Len po ňom parte, len po ňom palte. Paradička, paradička, len do ňom šite. Ty kokos, tak ten nám dáva. Ten je riadne obrnený. Ten je riadne obrnený. Došiel mi štít, tak to je trošku problém. Budem potrebovať nájsť nabíjačku. Dobre, je zlikvidovaný, super. A druhý problém je taký, že ja nemám žiadny štít, všetko sa zničilo. No tak to nejdem asi ani brať, nie? To je zbytočné, si myslím. Takže budem musieť nájsť nejakú solárnu nabíjačku. Alebo niekomu ukradnúť solárny panel. Ja na teba nebudem čakať, zober ho. Dejte, nejde ho zobrať. Dobre, serieme na ten kanon. Dobre, poďme ďalej. Dúfam, že tu objavím nejakú solárnu nabíjačku, nejaký solárny panel, ktorý by som použil na obnovu mojej energie. To je čistá púšť, nič tu nevidím. Tá mapa je celkom dosť rozľahlá a obrovská. Obrovská, obrovská, obrovská. Preto to tak laguje, je tu strašne veľa poligónov. Tak hento asi nedám už. Hento už asi nedám. Najlepšie by som potreboval dostať nejakých maníkov, ktorí lietajú. Tamto je niečo veľké. Tamto sa niečo deje. Niečo tu dymí. To je skala, ktorá dymí, tak to je brutál. Nevadí, ja to preskúmam. Dune Jumper, hej? To sú nejaké zvláštne jaskyne. Zvláštne skaly, ktoré neviem ani opísať. Proste dymiaca skala. Úplne masakristicky dymiaca skala. Tieto zelené diamanty, to by som potreboval. Takže tu pôjdem, tu určite pôjdem do púšte po tieto zelené diamantiky, ale vyzerá, že tu už nič ďalej není. Vyzerá, že tu už nič poblízku ďalej není, takže ja sa trošku budem vraciať späť. Budem tu pol hodiny chodiť a nič z toho nemať. A potrebujem nájsť ten môj. Dobre, skúsim to zobrať tadiaľto. Ten môj solárny konektor, pretože došla energia, nemám batérie, nemám nič. Nechcem sa do toho púšťať, keďže... Lebo by mal nejaké teoreticky silné bloky. Dobre, zastavme sa. Praš po ňom. On má nejaký väčšiu palebnú silu, ale ja mám zase štíty. Ventur bloky, áno, to potrebujem, presne toto potrebujem. Odprašil si ho? Áno, odprašil ho. Presne tieto bloky potrebujem. Konečne som našiel niečo dôležité. Tu sú tie kanóny, on mi ich normálne odpraskoval. Tak, pekne sú odpraskované, dobre. Daj ich naspäť. Čím viac ich bude mať, tým to bude pre mňa lepšie. Tu sú nejaké zvláštne kolieska, kamiony. Presne, tu som sa chcel dostať, presne tu. Wow, paradička. Máme to? Dobre, ideme ďalej. Tuto je niečo zvláštne. Teraz by som potreboval nejakú solárnu dobíjačku. Moment, ja mám niečo na spodku auta, preto idem tak na hovno, sa mi ide. Je tam pripojený kanón na toto. Neviem ani čo to je, nevadí. Dobre. Spiatočka, cúvajme, zober to a ideme ďalej. Dobre, už to ide hneď lepšie. Toto je čo pre Kristoverany? Wow, tak to je nejaké zvláštne vozítko, rozsýpal sa ako hrášok. Tieto bloky presne potrebujem, ale bohužiaľ všetko vybuchlo, tak som nasratý teraz neskutočne. Z tohto vlastne nepotrebujem nič. Kanóny tu mám. Dobre, poďme ďalej. Tam sú ďalšie dva, tam je nejaký otázniček, poďme k tomu otázničku, niečo tam objavíme, dúfam. Tamto je niečo veľké, snad to dám dolu. A sú tam až dva. A idú po mne, to není dobre. Pretože ma zlikvidujú ako psa. Dobre, už sme ich dali dolu. Paradička, takto sa to robí. Dobre, už sú vybuchnutí. Dobre, majú tam niečo dôležité, čo by som potreboval. Nepriatelia sú zničení, dobre. Paradička. Tieto bloky vlastne teoreticky nepotrebujem, všetky tieto bloky mám. Tam sú ďalší nepriateľe, poďme k tým nepriateľom.
Zober tie bloky, dobre, keď už viac ich nezoberiem, budem ich mať aspoň 4 milióny 500, môžeme si tu niečo postaviť, tam to je nejaká biela, bielý diamond, bohužiaľ nemám svetlo, a mám svetlo, ono mi aj svieti aj bez batérie, tak to je dobre, tak to je veľmi dobre, chcelo by to vymyslieť nejaký panel, chcelo by to vymyslieť nejaký kolektor, ktorý by ma dobíjal aj cez deň, bohužiaľ nemám také nič, sakra, ja som išiel nejak sakra ďaleko, slnko vôbec nevychádza. A ja nemám solárny panel, tu je nejaký ďalší maník. Poďme doňho, poďme ešte doňho. Áno, ten má Venture bloky, to presne potrebujem. Tieto bloky potrebujem, chlapci. Nech mu to opada z toho tela, Tak, len poď. Ja ho zničím. Dobre, je rozpadnutý na kaši. Má aj solár. Moment, on ešte do mňa sype, dobre. Už sa rozsypal. Tak, parada. Tu je ďalší. Dobre, mohol by sa rozsypať. No postav sa tak. Dobre. Tieto bloky brezde potrebujem na to naše lietadlo. Potrebujem to nazbierať čo najviac. Aby sme mohli konečne lietadlo postaviť. Tu postavil dosť kanónov. Dosť mi toho zobral. Mám úplne to autíčko, mám úplne rozhúkané, keď sa na to pozriem. A mne už chýba aj koleso. Tak to je môj big problém. Teraz kde zoberieme ďalšie náhradné koleso? Nemám si ho nikde kúpiť, to je veľký problém, to je fakt veľký problém. Skúsime tam dať aspoň takéto niečo, bohužiaľ. Nič lepšie nemám, bohužiaľ, také vysoké, čo by som tam mohol dať. Aj tuto vpredu mi chýba, ty vole. Tak to je trošku problém. Dobre, musíme tam dať aspoň nejaký provizorný brak. Moment, to musím zobrať so sebou. Ale mal by som sa teoreticky trošku vrátiť. Opraviť si tie naše súčiastky a všetko. Ideme tam, tým smerom teda. Presne, toto potrebujeme, presne, tieto bloky tiež potrebujem. Hodne by som teoreticky mohol ukradnúť to koleso. Ale moje autičko ako si nechce vôbec pracovať, ani spolupracovať. Dávaj head do nich. Áno, už sa rozsýpali, úplne sa rozsýpali. Tak, len to do neho šíj. Dobre, naper to do neho, tu máme koleso. Konečne máme nejaké väčšie kolieska. Daj to tam, dobre. Jedno podporné koliečko. A tam by som teoreticky mohol dať to druhé. B. Pretože bez tých koliečok sa moc nezaobidem. Parada, toto daj preč. Vyzerá to dosť chaoticky teda. No, parada, ide to celkom v pohode. A už sa blížime k lesom. Moc som toho nenazbieral teda. Úplná bieda. Skúsime v ďalšej časti, ja to trošku pochodím ešte. Fak, ono mi zobralo štít, ono mi zobralo kopec veci. Ja toto trošku budem musieť vyčistiť. Dať si to svoje vozítko trošku dokopy. A dostať sa ku sebe domov. To sú nejaké zelené diamondy, to som tu mohol si zobrať ten zbierač. Presne tieto zelené kryštalíky potrebujem. Takže už viem aspoň kam mám ísť. Ktorým smerom, ale moje vozítko ma neposlúcha, točí mi nejak doľava moc. A už som strašne zničený. Tak to by som mal obísť, nechcem sa venovať už boju. Ale ja si myslím, že to bude v pohode. Začína deň, ja sa dobijem, tamto, proti sebe mastia nejakí typci, tak to je v pohode. Ja to skúsim nejak takto obísť. Destroy him them, Ja to nemôžem zničiť, Zničím to offscreen. Teraz sa chcem rýchlo dostať k sebe domov a dať sa dokopy, pretože moje auto je úplne na sračku. Úplne na sračku som. Ešte chodím tuto po horách. Zase sa tu zjavil predo mňu kryštál. Potrebujem si vyčistiť cestu pred sebou. Dobre, zničili sme tú cestu. Aha, tamto som, tamto bývam, konečne. Parada. To je paradička, dobre, kryštál sme zničili, takže viem, kde sú tie zelené kryštály, tam pôjdem, zoberiem si to svoje ťažiace vozidko, dám si tam na ňo nejaké kanoniky a pôjdeme teda do faku, aj so stromami, dobre, zničili sme ich. Teoreticky, ja som si mohol do generátora hodiť to drevo, ale tak nevadí, to prežijeme. Come on, a že by som tam nevyšiel s týmto? Ono mi točí nejak do inej strany, ako by malo. Áno, už sa opravuje, paráda, zober toto ťažiace vozidko. Hodíme si na seba nejaké lasery.
a pôjdeme tam. Paráda, už je skoro opravené, nebudem musieť si kolesa kúpiť. Tak, paradička, paradička. Ale ja by som to skôr nehal na tú ďalšiu časť a uvidíme sa teda na budúce. Dúfam, že sa ten diel páčil, i keď bol len taký lightkový. Nerobili sme tu nič zvláštne, len sme chodili ničili nepriateľov, ale to môžeme aj potom. A ak budete chcieť ďalší diel, napíšte do komentára, prípadne podporte lajkom a uvidíme sa zase na budúce. Majte sa.